Ty koko, Lukáš. Skúsim sa niekam napojiť, nemáme ping... Nie, toto je... Lukáš, 14/16, Deadmatch, Factory, mapa. Ty koko, to bude PogChamp. Idem tam. Connect. Idem tam, boys. Som tam, či nie som? 700 FPS? Play. Toto je asi ping, čo táto pičovina? Takže sem takýto nejaký ping. Factory, raid krát 10. Confrontation. OK, dám to, napríklad. Nechceme deadmatch, chceme toto. Idem tam. Na koľko zmením obrazovku, keby tam má náhodou IPčka? OK, není. Grac. Idem ku... Warcorps. Čo ti jebe, no to je nádherná hra. Ty, koľko to tu skýme hrám, prosím ťa? Čo ti jebe, tak títo sú riadny, pozri na ten movement. To je čo? Bol to super ináč, dík. To sú boti? Ty koho, tak to... Počkaj, to není sranda. Koľko mám peniazy? Kde zistím peniaze? 4K mám. Deagle chcem. Idem s Deaglom. Fú. Tak je príbarno sa to ovláda. Potrebujem tam dať... Jak tu spravím... Do piče, vieš, jak sa ovláda priebano? To je normálne, ako by mi plávala myš. A tu je aj šprint? Ty koho, to v CS-ku chýba podľa mňa, šprint by bol po piči. Tieto hry sú pre mňa, čo ja vám hovorím vždy, kurva. Toto je ruský raz dva? To hneď som vyhral kolo, ty kokot. OK. Koľko tých ľudí? Nedri.cz, čo ti jebe, tak tu je nejaký Češko. A. Dobre, no. Tu, ja som inú mapu, jak sa to dá vypnúť? Toto je, alebo, ostanem tu. Čo ti jebe? Nádherná, jo. B toto. Ty koko, tak toto bude halus ešte, no. Tu si ešte... Uhnite. Tomu sa nebudem vyjadrovať. Ho! Počkaj, to sa tak priebano ovláda. To podľa mňa na žiadny by to bolo lepšie. Tu mám na bohu 7. Tu kam on mierí? Čo ti jebe? Už som ho mal? Lukáš? Vác? Lepšie ako CSGO? Počúvaj, vieš, ak to pláva, tá myš jebla? Assist? Počúvaj, pláva to tu! Slabý kokot, zmizni mi z očí, idiot. Ty kokot, ich tam je, skoč! Jak sa tu skáče, mezerou? Mal by som kúpiť nejaké SMGčko, nie? Lukáš. Nedri, poj. Pozri, jak sa to ovláda, že... Miesta mi nereálna hra? Toto? Že to je normálny simulátor, ako Arma 3, alebo niečo. Ale som druhý, takže pohoda. Chcem, čo chcem? FAMAS? Toto chcem. Na to nemám? Iba s Diglom mám hrať? Ale do piče chodí žebrák, Aška skurvená. Čo je za retardovaná idiota. To sa tak skurvené ovláda, ja to musím ako nastaviť. Počkaj, už asi hrám. Oni vyhrávajú 2-0. MP7 na blízku a Deagle, pome.
Já mám 500 peňazí iba. Ale do piče, ty vandrák skurvený. Top game, PogChamp. CSGO je pro malý decka, Warmon to je pecka. Zajebem, že... Dobre, čo potrebujem kúpiť? Mám 2000, hej. Zoberiem si vestu pre istotu, zoberiem granát možno. Neviem, kam som to hodil. Nevidím nič. Nevidím ani kurvu vyjebánu. Ako čo to malo... Pekne, no. Povedz mi, aký sú oni dobrí, tí kokot. Toto chcem. Nevyšlo mi to. Tak držím tú zbrán skurvenú jač. Nechoďte pri mňa, vy idioti všetci. Trafil som raz. Dobre, niečo ma vy... Prečo som vyletel do vzduchu? Už sú u nás, vy idioti. Dostal dva hity zigla. On mal dipo? On mal dipo skurvené? Som proti ním sám? Som proti ním sám? Koľko žijú? Dvaja? Mám kalas. To bude kláčet. Jak zoberiem tu zbraň? Kláč, bro! Voz Grenadiers, 20 mesiacov dobrý sub, veľký dixar, vítam nás späť, kápo, jak to ide? Jak to ide, bro? Ďakujem pekne za taký obrovský support streamu, kápo. Jedna V3 som bol? Full auty mi idú, aj CSka, to poznáš. To poznáš hneď. Dobre. To bolo dosť dobre. No jasné, ty kokot. Navi vyhralo, som rád, kámo, som rád. Tuto zbraň potrebujem, toto keby ma tak nikdy neprehrám. V tejto hre. Kto je prvý? Koľko, 14, 7, nie, 14, 10, čo je, to je pohodička. Yo, honey. Krásny subsong. Nádherný subsong, ty kokot. Aleksandro, bro. Yo, honey. Pekný večer, kámo, veľký zlatový 5 mesiacov rý sub. Toto? To je taký reálny mod do CSka, kábo. Môj má jednak 12. Sješerek. OK, poďme. Potrebujem niečo poradné. To čo ako? Ha, kurva! Jo, Ghost veľký za 4 mesiace, myslím si, že som to zrušil, no co už, aspoň ja nemôžu koukať na ty kouty. Ghost, kábo, ďakujem. To má iba jeden zoom rád uzbraň. Strašne na to vláda, strašne. Strašne. Hej? Headshot, bitch. Čo, odkedy mám výpor, neviem, či si môžem aj predať túto hru. To keď si topka, tak si topka, čo nie? Ghost, dík za tvoje 4 mesiace, hodný dík za tvojich 5, kábo. To do koho strieľ tento idiot? Wolfram, kábo, veľký dík za 2 mesiace resub, ľudia reskala, reslav, jak sa dá. Ďakujem pekne, kábo. No jasné, pozri sa, my sme proti 10, ale nemajú šancu žiadnu. Mali by ste si to siahnuť, čo je toto, to je najlepšia hra. Hej? Hej, dobre, dobre, no. Jak sa hľadá to jebá hra? Dobre, skúsime inú zbraň, hneď to je moc ľahké. Dobre, kalach. Dobre,
Alebo Deagle iba? Máme ísť iba s Deaglem? Čo ti jebe? Mne jedno takovou zbraňou hrám, chápeš? Ty kokot! Kurva si Corbin Dallas je majiteľ v tejto hre, majiteľ hier. Počúvaj, tú hru hrá každý ako grinder, lebo ja fakt ti hovorím, že otrasne sa to ovláda. Ja pohnem myšou a ono to urobí, že... tak pomalo strašne, vieš, pomaly. Tak priebano, také... Také okrúhle... On tam čupí fakt? Či je mŕtvy? Mal by som dostal aspoň asist. Fúha. Hlava, bro. Ježiš! Zabehu takúto prašinu? No kde je? Jak drží ten dezer? Povedz mi, on má zlomené prsty, alebo mu jebe iba? Dobre má tie prsty, nie? Ten dezer, jak drží, prosím ťa, povedz mi. Dnešný sublist? Dáme inú mapu. Zahráme ešte jedno kolo a poviem inú mapu nájsť. No jasné, hneď sa tam doma aj modlil. Dobre, poďme... inú mapu. Jak sa volá táto? Šmajdal! Šmajdal, veľký za tvojich 5 mesiacov resub, veľký dík bro. Dobre, ideme napríklad sem, deadmatch. Alebo idem sem. Idem sem, napríklad. Šmajdal, vďaka za tvojich 5 mesiacov resub, kápo, ďakujem. Idem za týchto. Ideme s... Stačí mi ísť s Deaglom a pohoda. Vydrž, možno tam niečo nastavíme ako lepšie. Stále to je pičovina, nepomohlo to. Ty kokot. Hlava bro, mám 4 HP, mi dal hlavu, idiot. Ale jasné, s Deaglem 2 alebo 3 náboje dostala pohoda, ty kokot, úplne to nerieši. Kokot skurvený. No poďme. Dal som ho, alebo nedal som ho do piče. Nikomu sme dal knife len tak, chápu, nikomu nikdy. Iba keď ho vyhral v nejakej súťaži, chápu. Vyhrali sme. A hneď ak prídem, tak vyhráme, to jeba. Čo zahrie dneska budeš hrať? Ešte tam máme jednu pičovinu a potom tam máme 3 také sekundy. Dobre, máme tam Subnautiku, máme tam nejakú horovku večer a máme tam... Jak sedíme, tak room. A ešte tam máme nejaké staranie o koníky, či akú pičovinu. Ani neviem, kápo. Hraj mi vás Deaglem, ja som v tejto hre topka, rozumieš? Počkaj, kam sa rozbil ten idiot s nožom? Jak uteká ten idiot? Čo mu zaebalo? Hlava, bro. Čo ti jebe, to čo je? Ja neviem, či som... Ktorý som ja vlastne? Jebe im? To čo je za idiota psychopatského?
No jasné, gulomet mají ty kokot skurvený, aha, podri sa. Dobre no, to ako sú čítri, alebo mi to jebe iba. Púni do piče, idem vás rozjebať. Dobrý AMK, po, asi jak ja. Nerazom ho? Ale koko, tomu neverím normálne. Čo ti jebe, to je chaotická kokodina. Čo to je za pičovinu na to hra, povedzte mi. Normálne som v šoku z toho. No týmto tu vyb... Aha, pozri sa, nie, tým kokot, ale je tu. Ale do piče. Nie. Pozri tak. Počúvaj, to je... Čo to je za jeblý mod? Oni majú nejaké schopnosti, alebo čo to je za sračku skurvenú? Pozri, jak sa hýbe. To sú lagy. Aha, pozri sa na ňo. To jak ma zahraješ, tak to vypínam automaticky. Jebe ti, on má nožom a hlavu. Čo to je za idiota? Aha, pozri sa. Ako on je... To sú cheatery. Dal som mu hlavu a prežil to. Ako, aha, pozri sa. No jasne, to sú lagy. To laguje jak píča táto hra. Pej sa rápe. Ste chore. No jasné. Tu máš, ty idiot. A už idu, už idu. Dobre, iný server. Dobre, takže už sme dali aj deadmatch, hej, to bol deadmatch. Tak iba dve, to sú iba... Počkaj, tu sú len dve... OK. Tento channel, tento je mŕtvý. Počúvaj, tu, to mi nehovor, že to je svet, na Steam je hra normálne, ruská. A je tu normálne 10 serverov, ktoré sú nimi plné. To je dosť dobré, kápu. To je dosť dobré, no. A potrebujem takýto ping, idem sem. Pripiať, tam ideme. To dáme, Pripiať. Slaví sa ma koko? Hej, no. Sleduj teraz, kápu, dobre. Deagle, Vesta, Hečko, hej. Sleduj to. Hlava. Fakt chodí nožom? Fakt tu ľudia chodia nožom? Ďalšie mŕtvy. Prečo tak šprintujú, povedz mi. Kde je taká ľahká, po? Nemám ho. Ale oni sú vonku, oni sú vonku. Čo to kurva má byť? Tak ten bol ešte väčší idiot, jak ja. Piče! Jak sa to priebanou vláda. Aha, pozri, sák uteká. Idiot. Aha. On tam čupí normálne s oným. Dobre, idem si našiť teraz tú zbraň. Tú zbraň bude mať, to vám hovorím, čas. To je dosť veľké tým pádom. Mám 50 HP. Neviem, odkiaľ ma zajebal, idiot. No jasné. Ach bože, ty kokot pojebaný. Počkaj, keby sa tak prijebaný neovláda, tak som, normálne by som mal 100 k 0. 100 k 0 by som mal v tejto hre, keby sa to jeblo neovláda. Mám ho, ty žebrák. Idz do piče, otáldo. On tam! Koľko mám? 2000? Ja chcem tu zbraň na tejto mape. Ha! Ty skurva slabá! Dobre. Dívaj sa, čo spravím. Dívaj sa. Srač pojebany.
No jasne. Vex. Kľud. Kľud. Toto bolo rané, ako ho videli ste to. Keby som bol jump shot jeden taký, tak čo? Ježiš. Čo ti jebe? On mal vipo a som ho tak odjebal. Kurva. Brko, takúto potrebujeme, dobre? Keď dohrám, chalani. Díka, poďakujem za to, bro. Kurva. To hrajú psi, ne? Čiže mi tak príde, že ako sú taký nie moc ľudský. Keď ja to pustím hneď prvý, však vlastne v ktorej hre nebývam prvý, že? Hlava, bro. Počkaj, tu normálne ukazuje, že to má 300 FPS mám v tej hre, si predstav, alebo 200, alebo koľko. A normálne sa cítiš, jak keby si hral na 5 FPS, prísam ti Bohu. Normálne 5 FPS, takto cítiš tú hru. No jasné, zomrel som, ale byla výška. Dotik čau, kápo, preži to nejako. Preži to nejak, bro. Aha, hneď ten je mŕtvy. To malo byť. Pepe, pineapple a pope. Dobrý Samsung chat, to iba na dnes, nestresujte. Tu je Vipo, zase dole. Kazover, veľký za 2 mesiace, kámo, vydám ťa späť. A Snake dáva nový sub, ľudia nejaké reskal, rezlav, ďakujem pekne, kámo. Veľké díbro. Ahoj, rest ako to tu chodí, ja som tu nový si super skymer. S touto gramatikou, kamaráde, tu ako moc dlho nepobudneš s nami. Ty idiot, ja ťa nenávidím, fakt. Čiže by si retardovaný. Aha, pome. Pome. To je tvoje, kápo. Boha, ja vás zajebem. Dík. Koľko mám peňazí? Budem si kúpiť snajperu, chat. Idem snajperu, keď zomrem teraz. Sleduje to. Ježiš, Bloodsteel. To nám nie. Ha! Peace, bro! Rýchlo nemám snajperu. Jebem, to bolo čo, kurva? No pome. Toto by lepšie ešte? Týko, čo ti jebe? Tak s týmto som jasný, dívaj sa. Kurva, počkaj, nie, nechcem zomrieť. Nechcem kurva zomrieť! To je to napíču, lebo keď klikneš práve tlačítko, tak ono... Hej. Ale kurva! Ja už ho mám navždy, tak to jeba. No jasné. To ako, netrafil som ho, hej?
Reflex, bro. Ano! Dobré. Ano! Ako fakt? Dobrá hra. Zabudni, kurva! Pán strafil si sa nevšimol, som si to kápol. Idete do piče, vyhodil si ich pred závodne, ty sa netrafil alebo trafil? Kurva, trafil sa či nie? Isto sa netrafil, že? Ich chcel vyhodiť, že ale nič, kápo. To nevadí, to sa stáva aj najlepším, kápo. No jasné. Hen ten piče tam je s tým skalachom, čo mu zajebalo, či čo? Fast, nice try, bro, ale nič, no. Hen tých asi nevyhodí nikto, tam ich milión. To bolo čo? Nozum. Nedám mu nozum. Tvoje matky pes, veľký dík za rok sabu. Ľudia, prosím, nejaký pán R, jak sa dá do četu? Veľký dík, bro. Boha. Ako, jebe ti už. Počkaj, tento s týmto kalachom je cheater na 100%. Tvoje matky bez veľkej za 12 mesiacov, kápo, a neviem dodať ten nový sub. Počkaj, musím to pozrieť, hodím sa do Windowsu. Kaper. Kaper, veľký dík za tvoj sub, ľudia, reskalare z lav. Veľký dík, bro. Díka len, dík. A nerozumiem ti ani slovo, kápo. Bol som prvý, on je to vypnúť. S. Ako nerozumiem som ti ani jedno slovo, kábo. Málo! Málo! OK, už viem, ako to tu chodí, chacpem kapa 123LUL. To je môj či není? Idiot, čo tu skúša proti mi, že mu to zajebalo. Však mám desert. Mne to príde, že keď má nožík v ruke, tak má armor 4000, rozumieš? Ľudík, veľký dík za nový sub, tvoje matky 5, ešte raz dík za tvojich 12 mesiacov resub, veľký dík, bro. Fast, veľký dík za 200 bitov. Difonka, veľký dík za neviem koľko, kápo, veľký dík, bro. Anonym, pár 14, už to mám jen za dvie. Matička přes ulicu šla, řekla Restovi, jaký autík. Se z nej nestane ani priebaný astronautík. Ne, kecám, pekný večer a chat spam. Daj mi pokoj. Ty si fakt idiot. Čo ti jebe, vy ste fakt retardovaní niektorí. Ten Samsung je strašný, že to iba na dnes, kápo. To vypotuje ale strašne dobre. Keby som nie lagy, tak je to v pohode. No jasné, ty kozot! Zas tento, Valhalla. No idem si pre neho. Už ju switchujem, pozerám si zbranie všetko. Počkaj. Tam je môj. Dobré zvuky. Uníte do pičo, čo sa bojíte toto idiota. To čo tu robí ten môj idiot? On tam fakt nožíkom musel zabiť? Uhni ty retardovaný kokot. Čo ja preplo ty debil či čo? No jasné. Ha! Jasné, to bol zás on. Ten Samsung je super, konečne žiadny kancer či čo? Hej, no. Tu budú šúpiť hlavu, dívaj sa.
Dobre, stačilo by Češi. Už by asi stačilo tejto hry. Jak sa dá vypnúť? Dobre, dívajte sa hneď, čo s tým spravím. To už nikdy nebudem hrať. Teraz som to vymazal. Navždy. Aaaaaa.